Dobre, počkáme. Dámy a páni, dobrý deň. Vítam vás na tlačovej besede predsedu strany Smer, Slovenská sociálna demokracia a predsedu vlády Roberta Fica a tiež kandidátov do Európskeho parlamentu. Témami tlačovej besedy bude kandidátna listina do eurovolieb a základné tézy volebného programu strany pre voľby do Európskeho parlamentu. Pán predseda, nech sa páči. Ďakujem pekne. Dámy a páni, pokúsim sa byť maximálne stručný, pretože všetko je jasné. Predsedníctvo politickej strany Smer Slovenská sociálna demokracia pred chvíľou oficiálne schválilo kandidátnu listinu pre voľby do Európskeho parlamentu, ktoré sa budú konať na Slovensku 8. júna. Pokiaľ ide o túto kandidátku, asi nikoho neprekvapuje, že jej líderkou bude naša dlhoročná europoslankyňa Monika Beňová, ktorá si svojimi postojmi v rámci Európskeho parlamentu vybudovala veľmi silnú pozíciu a aj rešpekt. A myslíme si, že tieto skúsenosti, ktoré dáme dohromady aj s pomerne výraznou volebnou kampaňou, aby mohli priniesť Smeru slušný výsledok pri voľbách do Európskeho parlamentu. Ďalšími kandidátmi, ktorí boli zvolení, sú známe politické tváre. Rád by som vás informoval, že ako číslo 2 na našej kandidátke do Európskeho parlamentu bude kandidovať súčasný podpredseda Národnej rady Slovenskej republiky a podpredseda strany Luboš Blaha. Prosím, toto nie je žiadna hra. Aby ste si nemysleli, že my nastavujeme nejaké známe politické tváre, ktoré potom budú na seba ťahať nejaké hlasy a potom sa zdajú tohto výsledku a zostanú tam, kde sú. Ak bude Luboš Blaha zvolený za poslanca Európskeho parlamentu, reálne odchádza zo Slovenského parlamentu a stáva sa súčasťou Európskeho parlamentu. Trojkou na našej kandidátke je ďalší podpredseda strany, Erik Kaliňák, ktorý mi súčasne robí predsedu zboru poradcov. Opäť potvrdzujem, keďže ide o známu tvár poslanca Národnej rady, podpredsedu strany, nejde o hru. Je to reálna kandidatúra. Ak Erik Kaliňák bude zvolený za poslanca Európskeho parlamentu, odchádza z pozície poslanca Národnej rady a bude poslancom Európskeho parlamentu. Na štvrté miesto strana nominuje pani Juditu Lašákovú, ktorá je tu spolu s nami. Predpokladám, že pani Juditu Lašákovú netreba osobitne predstavovať. Je to človek so silnými názormi na národnoštátne záujmy Slovenskej republiky. Myslíme si, že to zapadá do našeho konceptu ochrany záujmov Slovenskej republiky v európskom priestore. Číslo 5 je súčasná europoslankyňa Katarína Roth-Nevedialová. A potom máme ďalších kandidátov Gabriela Demeho, ktorého navrhli mladí sociálni demokrati. Máme ďalších kandidátov za jednotlivé kraje. Kandidátka bude samozrejme k dispozícii i hneď po tejto tlačovej konferencii. Dámy a páni, ja teraz nebudem robiť žiadne silné vyhlásenia, pokiaľ ide o možný výsledok pri voľbách do Európskeho parlamentu. Môžem len potvrdiť, že túto kampaň budeme brať podstatne vážnejšie, ako sme to robili v minulosti. My si totiž uvedomujeme, že účasť voličov nebude príliš vysoká a bude veľmi záležať na mobilizácii každej jednej politickej strany. A preto sme sa dnes dohodli na tom, že pokiaľ ide o kampaň, ktorú by sme chceli začať v takom väčšom štýle 1. mája,
tak sa tejto kampane zúčastní celé vedenie strany Smer Slovenská sociálna demokracia bez ohľadu na to, či kandiduje alebo nekandiduje do Európskeho parlamentu. Dovoľte mi pár slov k tomu, o čo nám teda ide v týchto voľbách. Predovšetkým nesmieme dovoliť, aby sa do Európskeho parlamentu navolili ľudia, ktorí tam budú organizovať hearingy a na týchto hearingoch budú títo poslanci za Slovenskú republiku nahovárať inštitúcie Európskej únie, aby škodili Slovenskej republike. To sa dnes deje. Toto je typická politika ľudí, ktorí reprezentujú Sasku, Progresívne Slovensko, organizujú stretnutia, chodia po orgánoch komisie Európskeho parlamentu a žiadajú tieto inštitúcie, aby škodili Slovenskej republike, aby nám pozastavovali fondy, aby nám nedávali peniaze, len nech táto vláda nie je úspešná. Našim krédom je, že poslanci, ktorí budú zvolení za stranu Smer Slovenská sociálna demokracia, budú samozrejme predovšetkým poslancami Európskeho parlamentu, budú sa zaoberať existujúcou európskou agendou, ale predovšetkým musia bojovať za národno-štátne záujmy Slovenskej republiky. Dovolte mi, aby som naznačil okruhy, kde sa budeme cítiť veľmi silní. Momentálne sa pripravuje tzv. Strategická agenda Európskej únie na nasledujúcich 7 rokov. Poprvé, budem očakávať ako predseda strany od europoslancov zvolených za stranu Smer Slovenská sociálna demokracia, že sa budú veľmi jasne stavať k téme reformy Európskej únie, pokiaľ ide o návrhy na zefektívnenie rozhodovania Európskej únie. Sú tu rôzne pokusy odobrať členským štátom Európskej únie právo veta. Napríklad toto je červená čiara. A tu budú poslanci za stranu Smer Slovenská sociálna demokracia veľmi jednoznačne opakovať, že ako náhle bude odobraté členskému štátu právo veta, ktorémukoľvek, tak je to začiatok konca Európskej únie. Druhá veľká téma, ktorej sa bude venovať Európska únia a parlament, je téma migrácie. Náš názor poznáte. Nelegálna migrácia sa nedá riešiť tak, že dostanete na výber. Buď zoberiete 300 migrantov nelegálnych, alebo za každého zaplatíte 20 000 eur. My sme hlasovali proti dokumentom, ktoré dnes tvoria tzv. Pakt o migrácii a azile, a budeme v rámci migračnej politiky presadzovať, žiadny nelegálny migrant nesmie prekročiť hranicu Slovenskej republiky. A nelegálna migrácia sa musí riešiť v krajinách, kde vzniká. Teda tam, kde tí ľudia sa rozhodujú, že opustia svoje územie a tlačia sa do Európskej únie. Tretia veľká téma, dámy a páni, ktorá nás čaká, je téma rozširovania Európskej únie. Či chceme alebo nechceme, ten tlak je tu obrovský. Je tu tlak, aby Ukrajina sa stala členským štátom únie. Sú tu niektoré balkánske krajiny, ktoré my absolútne podporujeme. Či je to Srbsko, či je to Bosna Hercegovina, Čierna hora a tak ďalej a tak ďalej. V tomto prípade budú poslanci za stranu Smer Slovenská sociálna demokracia predovšetkým strážiť, aby nedostávali prednosť politické kritéria na vstup do únie. My želáme každej krajine členstvo v Európskej únii, lebo členstvo v Európskej únii je prospešné. Aj Slovenskej republike výrazne prospelo a v tomto duchu si Európsku úniu aj vážime. Ale nesmie sa stať, že sa stanú členským štátom Európskej únie krajiny, ktoré nie sú pripravené a ktoré svojou nepripravenosťou môžu spôsobiť obrovské problémy. Ďalšia veľká téma, ktorá nás čaká, je téma spoločnej poľnohospodárskej politiky, jednotného trhu. Tu viete, že narážame na problém dovozu poľnohospodárskych produktov z Ukrajiny. Tento dovoz často poškodzuje farmárov, poľnohospodárov na území Európskej únie. A to je aj dôvod, prečo dnes je taká nervozita v tomto prostredí. Aj tu sa bude očakávať od slovenských europoslancov za Smer, že budú chrániť národno-štátne záujmy v tejto oblasti. Avizoval som, že kampaň začneme 1. mája, pretože 1. máj je deň 20. výročia vstupu Slovenskej republiky do Európskej únie. Pripomínam, že my považujeme členstvo Slovenska v Európskej únii za úspešný príbeh. Nie sme nadšení tým, kto dnes má v rukách Európsku úniu, ale projekt Európskej únie je veľmi správny a veľmi dobrý. Je tu jedno veľké nebezpečenstvo, ktoré budú musieť naši poslanci, ktorí budú zvolení do Európskeho parlamentu, vnímať a na ne reagovať. A to je pokus premeniť Európsku úniu ako mierovú inštitúciu na niečo, čo sa má venovať vojne, čo sa má venovať výrobe zbraní a neviem čomu všetkému. To je zásadný prelom
To je zásadná zmena charakteru Európskej únie, ako sme Európsku úniu vnímali od samého začiatku. Čiže tá agenda je veľmi silná. My si trúfame v rámci tejto agendy osloviť veľkú časť slovenskej verejnosti a samozrejme musíme mať ambíciu ako najsilnejšia politická strana na Slovensku dosiahnuť veľmi dobrý výsledok, ale som ďaleko od toho, aby som teraz dával nejaké plány, lebo nevieme, koľko ľudí sa zúčastní, že či to má byť štvorica poslancov, petica poslancov. Ja o tomto teraz hovoriť nebudem, to by som preháňal. Toľko, dámy a páni, pokiaľ ide o najpodstatnejšiu tému dnešného predsedníctva, a to je schválenie kandidátky a schválenie prvých téz programu strany Smer Slovenská sociálna demokracia pre voľby do Európskeho parlamentu, ktoré sa budú konať 8. júna na Slovensku. Ďakujem pekne. Nech sa páči, ak máte otázky. Pán Boha, vy a ďalšie poslanci ste v roku 2021 vlastne dali námietku proti znižovaniu dôchodkov pre bývalých komunistov. Bolo to v júni 2021. Včera vlastne ústavný súd vydal rozhodnutie, že vám vyhovel, tak by som poprosila vlastne o stanovisko. Kedy vydal? Teraz to bolo asi predom, my sa sami už stará vec, ale môžem to tomu povedať. To je k tomu, ale to sa netýka nejak tohto. To sa netýka tejto tlačovej konferencie. To si potom prosím v rámci nejakého rozhovoru s pánom Blahom vybaviť, ak môžem poprosiť. A ak dovolíte ešte jednu otázku, aj keď sa to netýka, tak neviem, mám nechať aj tú otázku potom po tlačovej konferencii? Ale povedzte, o čo ide, aby sme vedeli. Popredné maďarské médiá vlastne komentujú situáciu, ktorá nastala včera po vyhlásení Českej republiky, ako klín, ktorý bol vsadený medzi Českou a Slovenskou, a pýtajú sa, že či nie sú na Slovensku obavy, vlastne, že by to mohlo pokračovať aj inými krajinami. Pani redaktorka, my sme sa včera jasne vyjadrili. Samozrejme, že to bolo predmetom našej diskusie na predsedníctve. Ja to zostručním, ak dovolíte. To naše stanovisko, ktoré sme dali včera. Robert Fico je dnes tu, zajtra tu nemusí byť. Petr Fiala tu dnes je, zajtra tu nemusí byť. Ale slovenský a český národ zostanú. Snáď nebudeme ohrozovať vzťahy medzi Slovákmi a Čechmi kvôli ješitnosti. Alebo kvôli nejakým cieľom, ktoré nemajú nič spoločné s československým spolužitím. My máme v tomto úplne jasno, pani redaktorka. Česká vláda môže prísť na Slovensko, kedy chce, bude tu vítaná. A nebudú ju vítať na Slovensku nejakí vykrikujúci aktivisti so smiešnými transparentami a trúbkami, ale budú ich vítať ľudia s kvetmi. Lebo my máme radi Čechov. A odmietam, aby niekto ohrozoval tieto fantastické vzťahy medzi Čechmi a Slovákmi čisto z politických dôvodov. Pretože zajtra ja, Petr Fiala, môžeme odísť, čokoľvek sa môže stať, ale spolužitie českého a slovenského národa bude pretrvávať, takže my považujeme včerajšiu odpoveď za dostačujúcu a nemáme žiadny dôvod sa tejto téme venovať ďalej. Pekný deň, Dominik Papala, Report. Pán premiér, nemyslíte si, Matúšu Taještok pred hodinou na tlačovej konferencii tak uviedol takú myšlienku, že práve ten postoj pána Fialu by mohol súvisieť s kampaňou predvolebnou, keď si práve pána Korčoka, keď si spomenieme aj na predčasné parlamentné voľby, tak nový prezident sa vyjadril, že ak vyhrá Smer, tak to bude tragédia, že sa narušia vzájomné vzťahy medzi Slovenskom a Českou republikou. Pán redaktor, ja si vážim mojich politických partnerov a ja mimoriadne rešpektujem princíp nezasahovania do vnútorných záležitostí iných krajín. Vtedy vyvolal, taký by som podal, rozruch ten môj status, ktorý som napísal na adresu pána prezidenta Českej republiky. Dokonca toto bolo aj predmetom našeho rozhovoru, keď som bol na oficiálnej návšteve v Českej republike. Prosím, naučme sa, tak celkovo sa naučme, že na Slovensko sa chodí s klobúkom v ruke a nie s klobúkom na hlave. Naučme sa to. My takisto chodíme s veľkou úctou a rešpektom. Pýtali sa ma, včera som robil viacero rozhovorov, že čo si myslím o voľbách napríklad prezidenta Spojených štátov. Čo nás je do toho? Občania Spojených štátov si vyberú svojho prezidenta a ten ich bude reprezentovať. Takže zasahovanie do vnútorných záležitostí iných štátov je niečo, čomu ja nerozumiem a čo ja odmietam. A pokiaľ ide o poznámku pána ministra vnútra, pána podpredsedu strany Hlas sociálna demokracia.
Áno, včera v tých argumentoch, ktoré zazneli, že prečo nemá byť spoločné rokovanie vlád, tak tam zaznelo niečo v súvislosti s prezidentskými voľbami, že aby vraj tá spoločná vláda, neviem čo. Ale tá spoločná vláda, oni majú zlé dátumy. Tá spoločná vláda bola predsa pripravovaná dávno po prezidentských voľbách, po druhom kole. Tá spoločná vláda nemá na nič spoločné s prezidentskými voľbami. Nebudem radšej teraz špekulovať, pretože rýchlosť, s akou reagoval pán Korčok, ako keby niečo naznačovala. Niečo ako keby naznačovala. A už aj to, že samotná česká vláda vložila do argumentovníka slovenské prezidentské voľby, ktoré bohužiaľ s tým dátumom nemajú nič spoločné, takisto niečo naznačovali. Vítam, pán redaktor, ešte jednu informáciu, ktorú som dostal. Viete, že na pôde veľvyslanectva Holandska v Čechách mala byť nejaká diskusia s ostatnými veľvyslancami krajín Európskej únie, ktorí sú v Českej republike za účasti partnera pani prezidentky Čaputovej, pána Rizmana, bývalého ministra zahraničnej veci pána Káčera, ktorý sa úplne zbláznil podľa všetkého. Vítam, že táto diskusia a toto stretnutie bolo zrušené. Bolo zrušené, lebo to je nevídané, to presne ako keby som ja tu nás si zorganizoval na nejakej ambasáde, že dojdite sem všetci ambasádori z krajín Európskej únie v Bratislave, zavolal by som si nejakých dvoch českých politikov alebo bývalých politikov, alebo neviem koho, aby sme nadávali na českú politickú scénu. Nevídané, neakceptovateľné. Preto vítam toto rozhodnutie veľvyslanectva holandského v Prahe, že toto podujatie sa ruší. Dobrý deň, Peter Madro, denník Pravda. Pán Fico, kým počas jedného víkendu sa to zdá, že Slovensko robí suverénnu zahraničnú politiku, preberáme F-16 a na druhú stranu si pán Blanár potrese ruku s pánom Lavrovom, tak sa to javí, ako keby sme neťahali s našimi susedmi v Európe za jeden koniec. Nemyslíte si, že na to škodí, ale ako to vnímate z dlhodobého hľadiska? Pán redaktor, my máme záväzok robiť slovenskú suverénnu zahraničnú politiku. Čo sa od nás očakáva, že teraz zmeníme postoj a budeme tvrdiť, že zabíjanie Slovanov je správne? Máme teraz zmeniť svoj postoj a povedať, že všetko, čo nám zostalo v štátnych skladoch, sa pošle na Ukrajinu? Máme teraz opakovať ako papagáje nejaké návrhy, ktoré sa objavujú v zahraničí? Nie, my budeme naďalej pokračovať v našej suverénnej slovenskej zahraničnej politike a ten incident, ktorý sa včera stal, je polutovania hodný, nie z našej strany. Ja som, ešte raz opakujem, reagoval v mene slovenského a českého národa spolužitia, ktoré považujem za veľmi dôležité. A opakujem to znovu, česká vláda tu je kedykoľvek vítaná. A nebudú ju čakať vykrikujúci poloblázni, ale budú tu čakať ľudia s kvetinami a s potleskom, pretože my si vážime český národ a vážime si aj českú vládu. A nemôžete, pán redaktor, len preto, že sa udeje nejaká formálna udalosť, zmeniť základné postuláty svojej politiky. To jednoducho nejde. Ja si myslím, že bolo veľmi správne, že aj Robert Kaliňák išiel do Spojených štátov, lebo to nevzniklo tak, pán redaktor, že si zmyslel Kaliňák, že ja teraz zavolám ministrovi obrany do Spojených štátov, lebo v tom istom čase sa má stretnúť Blanár s Lavorovom, niekto nejako sedí. Veď F-16 sa kupovali pred niekoľkými rokmi, to trval nejaký proces. Jednoducho tak sa to nejako zvúčilo, ale takto má vyzerať suverénna politika. A s kým sa máme potom rozprávať? Teraz ide ten summit vo Švajčiarsku, o ktorom teda ešte veľa nevieme, že či bude, kedy bude, ako bude a čo je obsahom. Má takýto summit zmysel, ak na ňom nebudú Rusi, Ukrajinci, Američania? No nemá. Preto my v tomto budeme ďalej pokračovať. Chápem, že bude tlak, pretože sa nepáči veľkým krajinám, ak niekto je príliš suverénny. Možno sa od nás očakáva, že budeme takí, že všetko, čo oni povedia, budeme automaticky počúvať. Pán redaktor, my si vážime všetky členské štáty Európskej únie. Ja si je vážim iný názor. Veď ja nikomu nenadávam, že posiela zbrane na Ukrajinu. Ja mu iba hovorím, že toto riešenie je riešenie, ktoré nepriniesie konečný efekt a že to je len zabíjanie Slovanov. Tu ani toto už nemôžem povedať. Takže budeme si držať svoju pozíciu. Ja vôbec necítim potrebu teraz zmeniť charakter mojej retoriky alebo spôsob vyjadrovania. Naopak, ja sa domnievam, že táto suverenita nám svedčí. Konečne sa Slovensko nadýchlo po tých troch rokoch, ktoré boli, alebo štyroch rokoch, ktoré boli hrozné. Slovensko sa nadýchlo a my chceme, aby dýchalo suverene aj ďalej. Ďakujem veľmi pekne za vás. Ďakujem pekne, ďakujem, že ste prišli.